I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. Čau, tě Nikolas Kulák. Ahoj, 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 kamarád. Ahoj, můj. Jdeme makať. Čau tě, ľudia, čau tě. Jde se makať. Prišiel jsem vám ukázat nějaký trénink, takže určitě si to pozrite. Dneska dáme chrbát. Dáme ramena, uvidíme, možná dáme biceps, ak to stihnem. Takže ideme na to. Je 6 hodin a 5 minut. Za 15 minut, koľko stihnem urobiť zhybov. Budete to so mnou počítať. Za 10 minut, za 15 minut, koľko robíme zhybov. OK? Budete to počítať. Proste čo najviac. Takže tak, rozcvička, ideme na to. Tu mám vodu, poďte so mňou. Čau, Jaro, čau, čau, môj, čau. Najlepší donátor vyhráva reklamu, to už každý vie, takže každému veľmi pekne ďakujem. Instagram Fitness Mania, sleduj ma a pome na to. Ideme, je 18.06, takže do 18.20... Koľko urobím zhybov? Budeme to počítať. Samana Jero. Ahoj, teplo, teplo, veru. Poďte na to. Počítajte so mňou, hej. Poďme. Poďme na to. Prvá séria 12, počítajte, Jarino, ahoj, chrbátik si ide cvičiť, áno, áno, chrbát, chrbátik moja. Hele Pele, ahoj, Hele Pele, dobrý názov. Takže 12, počítajte, budeme pripočítávať. U tenhle hrazdy som sa vždycky bál, že sa so mňou spadne, futru ma oprava dobre. Mne to drží dobre zatiaľ. Čau, ako sa máš? No, dá sa. Koľko rokov takto cvičíš? 4 roky správne, Sani. Dobre, ale idem makať. 12. Počítame ďalej, OK? Do 20, že koľko urobím. Osemnáct. Ja som veľmi chudý a potreboval by som nabrať, ale nedarí sa mi. Ak by si chcel, Instagram Fitness Mania, preklikte sa v bio. Spolupráca s Jarom na 3 mesiace, jedálniček, tréning, kontrola týždennej váhy, obvodu pásu. Toto všetko za 40 eur. Takže píš na Instagram a rád ti pomôžem, určite. A všeobecné rady mám na mojom YouTube Jaroslav Samko. Tuto vidíš, preklikne sa. Fú, 18. A pozri, šily už lezú.
Takže uvidíme. Dúfam, že dám aspoň tých 50. Ale pokúsim sa aj viac. Poďte, poďte, 18, ideme. Je to dobrý cvik na chrbát. Je to jeden z najlepších cvikov na chrbát, hlavne na šírku chrbta. Takže určite odporúčam. 24 opakovanie, ešte máme 10 minút. To už cítim a to len trošičku, poďme na to. Zero masklep. Čo zero? 29 opakovaní, nerozumiem ti môj. Jablko 35. Fuj, 29. Ďakujem každému donátorovi, díky moc, má u mňa follow a najlepší donátor vyhráva odo mňa reklamu. Díky moc ľudia. Vážim si. 29. A David 478, ďakujem ti za činku, kámo. Máš u mňa follow určite. Ďakujem, díky moc. Podporte Davida. Fuj, 29 opakovaní. Poďme, 9 minút. 29. Tridsaťpäť ľudia. Tridsaťpäť. 8 minút už len. Hát, čau Damian. Dáme duel? 35. Poďme, ideme. Ideme ďalej. Štyridsať. Štyridsať opakovaní zatiaľ. Fuj. Masaké. Nepočujem ho. Vypol som zvuk môj. On je Francúz, vieš? Štyridsať. Môže sa inšpirovať, motivovať so mňou ľudia. Najdonátor vyhráva reklamu, ďakujem ti. A spolupráca s Jarom na 3 mesiace, jedna ničiek tréning, kontrola výsledkov, 40 eur. Neváhaj a píš na Instagram Fitness Mania. Koľko som mal opakovaní? 40, že? Poďme, ideme. Poďme 7 minút. Šesť. 46.
46. Masaker ľudia. Vidím zhyb. Proste, hoci kde ideš, máš prášidlo na dedine, v meste, kľudne, hociaká, tyč, môže sa vyťahovať. Proste, není to až tak ťažké. Keď chceš, a toto je komplexný cvik, primárne na chrbát, hej, trapezi, biceps trochu zapája. Takže určite proste začni. Začni, to je základ. 46, ešte máme 6 minút. Pomeň na to, 46. Dva. 52 ľudia. Ešte 5 minút. 52, no. Čo piješ? Vodu s BCAčkami. Pome. Ten týpek, kamarád jeden z Francúzska. 57. Ďakujem za každý giftík, ľudia, ste super, díky moc. Vážim si to, díky za like, za podporu. Ďakujem vám pekne. 57, ešte máme 4 minúty. Aspoň 70 za 20 minút, to je ešte pekne. Čau, Korádo, čau. Mesiac cítim. Pome. Ďalšia. Šesťdesiatdva ľudia. Thank you. Damian, ahoj, čau. 63. Ešte 3 minúty, 63 ľudia. 63. Cvičíš každý deň? No teraz hej, ale inak cvičím tak 5 dní do týždňa, 4-5 dní. Ale ja už som viac trénovaný. Pomeň na to. 63. Ešte 2 minúty máme. 70 ľudia. 70, bomba. Chrbát napumpovaný hneď. Krása. 70, uvidíme.
Pome ľudia, poďte. Čau Lukáško, ahoj. Pome, ideme ďalšiu. Dáme ešte 80? To dáme. Veď. 75. Kolik má sacharidov? Ja to striedám, ale okolo 200 určite. Niekedy aj 250. Zdravím ťa, bro. Ahoj, ahoj, Lukášku, čau. Puf. Čau, Lacko. Instagram Fitness Mania, sledujte ma tam. Spolupráca s Jarom na 3 mesiace, jedálniček, tréning, kontrola výsledkov 40 eur. Pome, ešte dám 5 a máme 80, za 20 minút 80. Ani nie za 20, za 15 minút. Za 15 minút. OK. 80 zhybov a teraz ideme za 10 minút zhyby pod hmatom. Hej. A uvidíme, koľko robíme tie zhyby. 80 normálnych za 15 minút a tieto dáme 10 minút. Som zvedavý, koľko. Uvidíme. OK. Pome na to, takže 21 do 31. Teraz normálne klasicky takto. Šesť, prvá. Najdonátor vyhráva reklamu. Díky za lajky, ľudia. Fuj. Fuj. Fajne, horúco, fajne. Čau, Marko, čau. 6. 80 klasika, teraz 10 minút takto. Fú, díky za lajky. 6, pome, ideme ďalej. Dvanáct. Puf. Dvanáct. Fuj. Forma leze pomaly, ale ešte je to ďaleko, ale pomaličky lezie. Dvanáct. Uvidíme, aspoň 30, kebyže dám. Aspoň 30. Fuj. Pomenieme. Skúsim aj na uši trošku, takto. Devetnáct.
19. Pozri, vidíš ten pot? Pozri. 19. Fuj. Pozri. Fuj. Tady je Sašek. Kámo, jediný Sašek si tu ty? Lebo necvičíš a robíš si fejkové účty a kritizuješ ľudí, ktorí makajú. Ahoj, Sominko. Zárec, Martin. Čaute, ľudia. Čaute, čaute. 19, ideme ďalej, poďme. Cvičíš dneska, je nejaká výhra. Pretože cvičíš dneska, je nejaká výhra. Nechápem. Čau, Igor. Super, super, Sominko. 25. Čau, Igor, čau. Zdravím ťa, kamarád môj. Ahoj, ahoj, ako? Koľko máš tuku? Neviem. Ako ešte? Brucho lezal, ešte tam je, no. Ale to už si myslím, že to dám v pohode. Poďme, ideme. 25. Ah, 31. Živoce som necvičil. Tak začni. 31, ľudia. Pum. Paráda. 31. Predtým som mal 80 zhybov. Pekne. 111 už. Ešte máme 4 minúty. Leje zo mňa prasiatka, nevadí. O to ide, ľudia. Je proste vždy musíme makať. To je základ. Celý život makáme, celý život. Zapamätajte si. 31, idem. Ideme. Dobre svaly, ďakujem. Bum. 37. Du do fitka dneska na hrudník a biceps. Super môj. Tak poriadne zamakaj. Super. Koľko to bolo teraz? 31 alebo 35, teraz neviem. 35, že? To vidíme, no. 35 asi. Poďme. Neviem, či to... Ja makám vždy pořádne. Super, bo ja viem. 37, aha, dobre, viem, díky. 37. Už. Tri. 43. 43. Ďakujem, František.
43. 2 minúty, to dáme na 50 aspoň. 80 na 50, 130 zhybov. Si myslím, že to je krásne. Za 25 minút. Myslím, že pohoda. Fuj. Tak poďme to dať. 43, ideme. Osem. 48. Fuj. Čo ty piješ? No. Ale tak kričíš, čo nič. 48, ešte 2. Čau, Indro, čau. Nie, to nemám, to mám BCAčka. Čo, tak 20 minút a hotovo. Ale sa usprchujem. Vy kde budete? To čo je? Ahoj, Indrik Veselý, ahoj, kamarád môj. Najlepší donátor vyhráva reklamu. Instagram Fitness Mania, píš na Instagram. Spolupráca s Jarom. Ideme na to, posledná séria. A máme to. 10 minút prešlo. Nezajedná. Tri. 53, ale dobre. Čau, Strapo, ahoj. 53. V pohode. To je sestra, hej, hej. Pôjdeš aj na lavičke zraz. Ja, hej. Aj na levický zraz, hej. Neviem môj. Či budem doma, alebo v Čechách. OK. Takže, máme 80 zhybov takto. Tak to máme 50, takže 130 zhybov za mňou. A teraz dáme si takých 10 minút pumpovanie ramien s ľahšou váhou. Pekne poctivo, takže pozerajte, ako ideme na to. Neviem, čo vidno, alebo nie. Takto. Tak. Zoberieme takú váhu. Nič ťažké. Takže uvidíme. Čakajte, toto je 5, 3, 5, no 5 kg, uvidíme, skúsim s týmto a uvidím, ak to pôjde, OK? Čakajte. Dole, keď tu nepasuje nejaké. Nedáme veľa, ale... Čakajte. Tak. Má takých 3, 5, takých 7 kg. Viacej to ani nemá. 7 kg. Pôjde, že? 7 kg. OK. Takže dáme si 15 minút, do 3 štvrte, to je takých 13 minút, pekne, poctivo proste, nejaké vyhadzovačky, nič, klasika, hej. Takže, poďme na to, neviem, či vidno, dobre, skúsim, dáme sa takto dopredu a ideme. Česná.
3, 4, 5, 2, 25. Trénuješ 4 až 5 krát, uvidíme. Počkaj, neviem, či to dobre vidno, tak to. Dám to tuto. Tuto bude lepšie vidno, čo vy na to? No, asi áno. OK, je to lepšie? Asi, hej, že? Takto. Ideme na to. Čekajte. Tak to, že by bolo. Dobre. Takže ideme. 25 opakovaní. Uvidíme, koľko urobíme. Poďme ďalej. Dám to takto. 2. 3. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 13. Malé pauzy, je to masaker. 25 a 13 je 35, 38. 38. Kokso, nevládzem zdvihnúť ruky. To je iný masaker. 38. 3 pauza a ideme ďalej. 38. 1 jedno, že ak to bude. 12. 14. Je to brutál. Máš aj také isté gumy, aby si lepšie vyťahol. Mám. Moc ideš dopredu. Práve, že sa odporúča dopredu, vieš, a tak. Ale ja si to dávam raz tak, vidíš. To ramena ak chodí, ale pumpa je dobrá docela, čo vy na to? Čo za cviky dávaš na ramena a máš, je mega nabúšané. Tlaky hlavne, upášky a tak. Tak, teraz ideme takto. Zoberiem 2 a pôjdeme raz tak a raz tak, poďme. Takže s týmto idem 5. 5, 6, 7, 8 a ideme druhá. 8 a ideme zase. 6. 7. 5. 6. 7. A ideme. 4. 5. 5, a kokso, to pálí štípe ako blázen. Jau. Ty kokso, pozri tie ramena. Brutál. Fú. Si cvičil tlaky na ramena. Vieš čo, mal som tam 50 kg?
15 balíkov magnéziu. Dobre môj. Všetci nový Instagram Fitness Mania. Spolupráca so mňou na 3 mesiace. Jedálniček, tréning, kontrola výsledkov. Píš na Instagram Fitness Mania. Rád ti pomôžem. No, 35 minút, vidíš. Cvičíme. Fuj. Toto bol zabiják dobrý. Takže super. Do 45, ešte 5 minút. Poďme, ideme. Rozdáme dvoma. Raz. Dva. Tri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Ja. 12. 12. Jau. Brutál. Bol som vo fitku, henten sa zdvihol som činko a robil som drepy. Dobre môj. Lepšie jezdiť s jednoručkami nebo s osou. Aj, striedaj to. Ale upažovanie robím väčšinou s jednoručkami. Najdonátor vyhráva reklamu, ľudia. Takže kto by mal záujem, nech sa ti páči. A Instagram Fitness Mania, sleduj ma. Určite. Ďakujem za lajky. Fuh. Teraz skúsim takto, že zohnem a že budeme robiť tak. Som zvedavý, že ak to bude. Poďme na to. Zrazí, chodí vám na súťaž, ale zrazí ani nie veľmi. Pozri to ramena. Si myslím, že ramena som zlepšil docela. Fuj. Fuj. Masakr. Masakre, ľudia. Brutálne ramena. Ďakujem, nič môj ramena, jak 4x4. Ty máš určite lepšie. Ty to budeš vedieť určite, kámo. Podľa mňa. Poďme na to. Poďme na to. Ideme ešte. Ešte máme 2 minúty. Dáme si... Petra. Fuj. Fuj. Workout a nie doma cvičiť s 5-kilovými činkami. Kamarát môj, toto je pumpovací tréning, vieš? Ja som robil normálne. Inak ako keď nepozeráš ma, tak nevieš. Dobre môj. Normálne robím s 25-kami jednorúčkami tlaky, alebo tlaky s 50-kou dvojrúčkou, takže neboj sa. Neboj sa. Len toto je taká pumpovačka, vieš. Musíš takedy proste ísť bomby, progresívne sa zlepšovať a potom takedy len nakrmiť ten sval krvou. Chápeš? To je celé.
OK, ideme posledné. Posledná sérka. Pomená to ľudia. Takže. Raz. Dva. Tri. Čtyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Jasné. Deväť. Desať. Jedenásť. Dvanásť. Trinásť. Mám veľa klientov, ktorí cvičia doma, aby budovali doma dobré svaly. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 3, 4, 5, 6, 6. Jau, hotovo ľudia. Puf. Dobre. Vedej váhu na hrazde, budeš v rysu, jak čert. Ramená zvedej. Kamarát, teraz som docvičil 110 zhybov. Vidno, že si tu nebol, nevadí. Dobre ľudia, ďakujem, že ste prišli na stream. Vážim si to, každého donátora, díky moc odo mňa. Instagram Fitness Mania, preklikte sa v bio, sleduj ma. Spolupráca s Jarom na 3 mesiace. Jedálniček, tréning, kontrola výsledkov. Najlepšia cena na trhu. A YouTube Jaroslav Samko, odber, like, lebo tento stream ide aj na YouTube Jaroslav Samko. Takže chod tam, daj odber, daj like, pozri si nové video. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.